Základnou podmienkou pre začatie liečby strojčekom sú zdravé zuby a ďasná. To znamená, že v čase, kedy vám nalepíme strojček, by mali byť všetky vaše zuby ošetrené a v ústach by sa nemal nachádzať žiadny rizikový zub. To, že máte v ústach fixný strojček a chodíte k nám na pravidelné kontroly, neznamená, že už nemusíte chodiť na bežnú preventívnu prehliadku k zubnému lekárovi. Tu by ste mali ako dospelí absolvovať raz ročne. Dieťa do 18 rokov má nárok na 2 prehliadky za rok. Prečo je to dôležité? Pri nedostatočnej hygiene sa nový zubný kaz môže objaviť aj počas liečby strojčekom. Takže ak niečo v hygiene zanedbáte a kaz sa objaví, jeho oprava a vaše zdravie má prioritu. To isté platí aj pre neočakávané problémy so zubami, napríklad pri úraze. Samozrejme, my sme pripravení s vašim zubným lekárom spolupracovať. To znamená, že na čas ošetrenia vám strojček alebo jeho súčiastku odstránime a následne všetko nalepíme späť. Špecifickou situáciou počas liečby strojčekom je strata zuba v dôsledku úrazu alebo jeho extrakcia z iných dôvodov. V takom prípade musíme preplánovať celý váš liečebný plán. Sú to však výnimočné prípady, ktoré riešime individuálne a na základe vzájomnej dohody. Ak sa vám toto video páčilo, dajte nám like, prihláste sa na odber a sledujte nás na Instagrame.